Čaute ľudia, ja som Janči z Free Days Lover YouTube channelu, no a toto video je druhá časť alebo pokračovanie o tom, ako si zrýchliť váš laptop. Ak ste nevideli prvú časť, tak zobrazí sa vám tu v tomto rohu. V minulom videu sme si povedali, ako si zrýchliť váš laptop, no a v tomto videu si to už urobíme trošku aj prakticky, pretože sme si objednali všetky potrebné komponenty, ktoré vymeníme na tomto laptope. Konkrétne sme objednali nový SSD disk, potom sme si objednali novú ramku, 4 GB ramka, pretože tu ak zapnem nahrávanie, pretože tu v tomto laptope sme našli jeden voľný slot pre ramku. Pôvodne sa tu nachádzala jedna 4 GB ramka, no my sme objednali presne takú istú a rozšírime túto ramku z pôvodných 4 GB o ďalšie 4 GB, čiže dokopy to bude mať 8 GB RAM. Ďalej sme si objednali aj takýto šuflík pre starý hard disk. Tento starý hard disk jednoducho dokážeme ešte použiť, nebudeme ho vyhadzovať, pretože ako taká pamäť, kde si môžete uložiť nejaké svoje filmy, fotky, dokumenty a všelijaký váš obsah, tak jednoducho tento šuflík vymeníme za CD-romku. CD-romku z tohto notebooku jednoducho vyberieme, no a vložíme tam tento šuflík, pretože CD-romky sa už v túto dobu nejak veľmi nepoužívajú, vďaka ktorému tento starý hard disk dokážeme ešte používať. Okrem toho som sa rozhodol, že na tomto notebooku sa pokúsime prečistiť starý ventilátor a skúsime si prepastovať aj CPUčko na novo, pretože tento ventilátor brutálne hučí. Neviem, či mu pomôžeme, či predsa len tento notebook má už svoj vek. Niektoré vetraky aj po prepastovaní vydávajú tie isté zvuky, pretože už ložiska majú opotrebované. No a tým pádom tam už pomôže jedine výmena starého vetraku za nový vetrak, hej. Takže pokúsime sa to rozobrať, vyčistiť a uvidíme, že čo to dá. A ako prvé by som sa pustil do tohto vetraku. Vypínam tu na kamerku zatiaľ a zapnem kamerku tu z bočnej strany. Tento notebook vyzerá trošku desivo, hej, momentálne. Na vrchu sa nachádzala tento tu na touchpad. Ďalej tu bola takto vložená klávesnica. No a potom ešte tento tretí modul. Čiže toto sme si dali preč. Dali sme si preč klávesnicu. Dali sme si preč tento touchpad. No a hneď pod týmito vecami sa nachádza, tu bol starý hard disk. V tejto časti, hej, tento starý hard disk vymeníme za tento nový disk. Skúšal som na tento disk nainštalovať ten najnovší Windows, pretože tu na tomto disku bol ešte starý Windows 7. No a nevedel som, že aký Windows dokáže tento laptop podporovať, tak išiel som pekne od hora, začal som novým Windows 11, čo skoro už vyjde Windows 12, ale to nevadí. Tak či tak, Windows 11 bohužiaľ na tomto laptope nie je podporovaná, pretože procesor, ktorý sa nachádza tu v tomto notebooku, nie je v podporovanom liste alebo nie je v zozname podporovaných procesorov pre Windows 11. Tým pádom pri inštalácii mi vybehla chyba, že bohužiaľ tento procesor nie je podporovaný a inštalácia nemôže byť vykonaná. Tak som išiel ďalej, stiahol som Windows 11, normálne na oficiálnej stránke Windowsu, urobil som si boot na USB kľúč. USB kľúč som vložil do tohto notebooku, Windows sa krásne nainštaloval, Windows sa spustil, následne sme kúpili aj licenciu na Windows, ktorá sa mi podarilo mimochodom kúpiť za nejakých 7,90, úplne že super cena. Takže máme tu Windows 10 už aj nainštalovanú, no a tento starý disk bol v takomto ochrannom púzdre, takže teraz si tam vložíme tento nový disk jednoducho.
takto, hej, to sú 4 šrubky. Dobre, čiže teraz hard disk si už len takto tu nadáme. Tu ide táto sprúžina, to je podobné. Tak. Dáme si tu papierik, pretože tam je dosť veľká medzera. A teraz to pekne sedí s tým papierikom. Hard disk sedí úplne jak má. To netreba. Teraz skúsime prejsť na ten ventilátor. Čiže tu je jediná šrubka, ktorú treba vyšrubovať na to, aby sme sa dostali ku časti s ventilátorom a procesorom. Túto šrubku vyšrubujeme a môžeme dať dole tento plech. Čiže, ale vlastne nie dole, on sa takto, no tak hej. Čiže tento plech tu na takto kryje, hej. Čiže dáme si to sem, takto bokom. Odpojíme si káblik, čiže napájanie ventilátora, hej, tu je takýto maličký káblik. Tu sú takéto 4 šrubky, hej. OK, podarilo sa nám to odpojiť. Čiže ventilátor je vonku. Povysávame si najprv túto časť, hej, jemne. A tu hneď občas vám dám taký bližší záber, aby ste videli, hej. Takto vyzerá vetrak, hej, takto tu bol vložený. Takto tu bol vložený, my sme ho vytiahli. No a vidíme, že tu na chladiči je jedna časť a tu je druhá časť. Pod touto časťou sa nachádza procesor a pod touto časťou sa nachádza, myslím si, tiež je tu vlastne z matičnej dosky je tu nejaký čip, hej. Čiže chladí čip z matičnej dosky a tu na procesor. Takto potom ide táto medená pipeline smerom sem. Ventilátor sa roztočí, vzduch sa vháňa zo spodu a stadiaľ to by mal ísť von, hej. No a tým pádom tu, že je táto medená pipa, tak vďaka tomu vzduchu, ktorý preteká cez tú pipu, tak sa chladí, hej. A tým pádom chladí celý tento procesor, celý tento systém, hej. Tieto dva čipy. Čiže tu máme CPUčko, v tomto notebooku sa nachádza i3. No a poviem vám ľudia, že do tohto notebooku by sa pravdepodobne mohol dať aj lepší procesor. No ja som si pozeral, že v tomto notebooku sa konkrétne nachádza Intel i3 380M. No a vedeli by sme ho nahradiť buď i5, alebo dokonca aj i7. No a i7 by sme tu vedeli dať až i7 z tej istej rady, hej, podotýkam, nemôžete tam dať nejakú novú i7 z roku 2020, ale i7 z roku 2010, pretože to je veľmi starý notebook. No a i7 z roku 2010 sa tam presne dá napasovať i7 640M. No a pozeral som aj, že koľko stojí taká i7. No a na AliExpresse mi vybehla cena nejakých 25 eur, hej, čiže nie je to zase také hrozné. V podstate takt tejto i3 je na nejakých 2,5 GHz. Má to, myslím, že to je štvorjadro, tuším. A ak nie, tak to napíšem tu do tohto popisku, hej, nie som si istý. No a keby sme to vymenili za tú i7, tak i7 dokáže ísť až o 1 GHz viac, hej. Tam ona má turbo na nejakých 3,5 GHz, čo je celkom super, hej. A vďaka tomu turbu dokáže ísť počítač oveľa rýchlejšie. No a verím tomu, že taká tá i7 by dokázala tento laptop zrýchliť
o nejaký ten kúsok, hej. Hlavne pri hraní hier. Pri takom normálnom použití by ste to veľmi nepocítili, pretože tam procesor ide stále na nízke takty, hej. Keď napríklad pozeráte YouTube, alebo surfujete na internete, alebo robíte nejaké Word veci, hej, Excel, tabulky, neviem čo, tak vtedy ten procesor ide na minime, hej. Ale ako náhle zapnete niečo, čo ten procesor si vyžaduje, čo potrebuje, tak v tom prípade frekvencia procesora sa jednoducho zvýši. Napríklad pri hrách tam potrebujete oveľa väčší výkon, no a 1 GHz navyše je 1 GHz navyše. Takže ak máte takéto staré notebooky, viete si ich upgradeovať. Okrem týchto vecí, ktoré sme si ukazovali tu na. V prvom rade SSDčko. SSDčko vám najviac rýchly počítač, hej, čo sa týka na tú bežnú prácu. Tak ako som spomínal, proste surfovanie na internete, alebo tie kancelárske práce, alebo kadečo, tak na toto vám stačí len SSDčko. Potom, ak vám je málo, tak si viete prikúpiť napríklad tú rámku. Tá vám zaručí to, že si môžete na okne, napríklad si otvoríte Google Chrome, viete si na ňom otvoriť aj 50 okien, hej, 50 nie, ale proste viete si na ňom otvoriť dvakrát taký počet okien, ako ste si otvorili napríklad na 4 GB rámke, hej. Pri 8 to zvládne oveľa viac, hej. Ide o to, že tam je tá väčšia pamäť, čiže dokáže si do tej pamäte zapísať viacej veci. Vráťme sa ďalej ku čisteniu, hej, toho ventilátora a prepastovania procesora. Čiže odstránime si starú pastu, hej. Máme ešte starú pastu. Patrne. A tak to je jak kameň. To už sa zišlo, hej, vymeniť, lebo táto pasta je úplne jak kameň, hej, už je úplne taká, vidíte, sa drolí, hej, taká je úplne, že ona by mala byť úplne, že plastická a taká, jak, proste jak pasta, hej, a tu už je to úplne stvrdnuté, vidíte, že to je ešte z roku 2010, hej, čiže najvyšší čas vymeniť alebo prepastovať tu na aj tento procesor. Najlepšie použiť izopropyl alkohol, hej, na čistenie procesora a takýchto starých past. Tu vlastne je obyčajný hliník a tu už môžeme vidieť meď, pretože meď má oveľa väčšiu tepelnú vodivosť ako hliník, hej. No a táto časť je na procesore, preto tu je meď. Teraz sa pokúsime dostať ku samotnému vetraku, hej, skúsime si vyčistiť vetrak. Tu sú 4 šrubky, ktoré keď odmontujeme, dáme dole tento hliníkový kryt, no a potom si pekne vyčistíme samotný vetračík a plus ešte aj tieto tu na pipy, hej, ktoré sú momentálne na polku sú asi prechodné, čo som pozrel. Tu máme ešte izolačku. Si odlepíme takto. No, pozrite sa na to, vlastne čo spôsobovalo ten hluk toho ventilátoru. Vidíte tú špinu? Neviem, či to tam je vidieť. Dúfam, že to zaostrilo na tú kameru, ale myslím, že je to tam pekne vidieť, hej. Je to priechodné tak na takých 40% možno, ani nie, 30%. Polka, väčšia polovica je zapchatá, hej. Môžeme to vidieť z tejto strany krásne. Takže teraz keď si dáme takto dole tento, vidíte, takto. Toto tu tam bolo, hej. Toto spôsobuje vlastne tú hlučnosť toho vetraku. Takto si to potom viete aj doma vyčistiť aj vy, hej. Keď potrebujete, že váš starý notebook dáva takéto zvuky, hej. Potom stačí si to takto jednoducho vyčistiť. Teraz použijeme vysávač. A pozrite sa teraz na to, aké to je priechodné, hej. Normálne vidieť cez to moju ruku. Vidíte? Pekne. Čiže tak vidno, teraz to vidno pekne. Vidíte, aké to je pekné priechodné? Takto to má byť. Dobre.
teraz sa pozrieme ešte na samotný vetračík. Na lopatkách je tony prachu. Ono sa to zdá, že to je nič, ale v podstate na každej jednej lopatke je nejaký mikrogram prachu. Vidíte tam na tých lopatkách také sivé. To je ten mikroprach, hej. A ten prach tam nemá tiež čo robiť. Tak tento prach si pekne vyčistíme. Na to použijeme taký štetec. Jednoducho si to takto oprašíme. Vidíte, aký prach z toho ide. Fuj, kopec prachu. Na to tiež treba vysávať. Ešte jeden detail vám poviem. S vysavačom nikdy nechoďte priamo do vetraku a nerobte také, že aby ste ho roztočili a neviem čo, pretože môžete zničiť ložisko a potom tým pádom môžete rovno kúpiť nový vetrak, hej. Preto choďte stále takto, kúpte si takýto maličký štetec hoci kde, v papierníctve alebo neviem kde. No a jednoducho takto ako archeológovia pomaličky to pekne vyštetinkujte a ten prach povysávate, hej. Vetračík za mňa je v pohode. Tu ešte môžem vlastne, ešte je tam dosť prachu, hej. Ešte dnuka s touto štetkou môžem ísť ešte proste dnuka do týchto štrbín a pekne to tam povyčisťovať, hej, pretože ešte tam vidím nejaký mikroprach. Alebo môžem vysávať na pecky. Dobre, teraz je to absolútne čisté, hej, úplne, vidíte, aké to je krásne. Úplne prehľadné, super. Takto to má vyzerať, hej. Čiže namontujeme si naspäť tento vetračík. Táto časť je úplne vyčistená, hej. Teraz sa presunieme na procesor, čiže tu na procesore, ja neviem, či staďa to vidieť, či to vidíte, ale ukážeme si to takto pekne zblízka. Vidíte, tu na procesore ostali ešte zvyšky pasty, takisto aj na tomto čipe z matičnej dosky. Obe tieto čipy si musíme pekne vyčistiť, ale úplne jemne, hej. Keď budete čistiť, tak použite niečo mäkké, napríklad takúto servítku alebo niečo. Najlepšie je to vyčistiť s izopropyl alkoholom, hej. Tu mám pripravenú fľašu. Najprv to očistíme to, čo ide, úplne jemne a potom to pekne dočistíme, takže poďme na to. Takže ľudkovia, takto vyzerá pekne vyčistený procesor. Hej, úplne jak zrkadlo. Pocket 3 môžeme vidieť, hej. Tu je Pocket 3. Úplne jak zrkadlo, hej. Tak to je, keď to je pekne čisté, môžeme na to naniesť pastu, hej. Tak poďme naniesť pastu. Máme tu MX4 Thermal alebo potom Cooler Master High Performance Thermal Compo. Neviem, že obidve sú asi na rovnakej úrovni. Skúsime dať túto. Máme len takú bodku. A tu tiež máme takto do kríža trošku. On sa tu pekne potom rozplynie, hej. Potom, takže tam veľa pasty netreba. No a teraz si jednoducho namontujeme naspäť náš chladič. V pohode, hej. Takto ho tam vložíme. Takto ho tu dáme. No už iba pekne zašrubujeme šroubky. Tu na podstate ventilátor má takýto káblik, hej, tento čierny, čo sme si čistili s touto štetkou, hej. Tak jednoducho, tu na matičnej doske je taký čierny konektor, do ktorého
zapojíme tento vetračík. Tento biely káblik, hej, ktorý je z tohto vetračíka. No a je tam. Ventilátor máme vyčistený, máme ho osadený. Teraz si poďme osadiť rámku. Rámka sa osadzuje úplne jednoducho. Rámku osadíme do voľného slotu. Tu máme prvú rámku, hej, sme si ukazovali, že tu je prvá rámka. Takto vyzerá prvá rámka, takto vyzerá druhá, hej. No a jednoducho takto tu sa tu vloží, hop, a zacvakne, to je všetko. Takisto tu sa to takto vloží a zacvakne. Tocio. Čiže rámku máme vloženú, hard disk máme vložený. Teraz ešte, aby som nezabudol, musíme vyťahnuť CD-romku a vložiť do tohto šuflíka starý hard disk. Čiže vložíme si tu najprv starý hard disk. Dotiahneme tu z boku, sú také šrúbky. Jedna šrúbka, tu je druhá šrúbka. Čiže dotiahneme si tieto šrúbky, tak aby nám ten hard disk tam držal, hej. Tu z boku vlastne tá šrúbka sa zašrubuje do hard disku, tým pádom nebude ten hard disk lietať v tom šuflíku, hej. To je druhá šrúbka, zašrubujeme takto. OK, máme zašrubované obidva šrúbky. Teraz tu môžeme vidieť jednu šrúbku. Tak, vidíte tu táto šrúbka vlastne drží CD-romku v podstate upevnenú v tomto notebooku. Hej. Túto šrúbku vyšrubujem a CD-romku budem môcť pekne vytiahnuť. Tak poďme na to. Šrúbka je vonku a teraz CD-romku už len takto povytiahneme von, hej. Čiže ona tu takto pekne drží. Vidíte, tu bola tá šrúbka, ja som ju vytiahol a CD-romka krásne išla vonku. Túto CD-romku lepšie je si ju dať asi bokom, pretože keby náhodou ste našli nejaké staré CD-čko a potrebujete z neho získať data, tak jednoducho zoberete tento starý hard disk aj so šuflíkom, vytiahnete, vložíte CD-romku a fungujete, hej. A jednoducho si potom prekopírujete súbory z CD-romky na váš nový disk. To nie je vôbec problém. Takže toto si radšej odložte, hej. No a teraz si vsunieme namiesto CD-romky tento šuflík. Krásne tam zapasoval. Tento šuflík bohužiaľ nemá tu vzadu upevnenie tak ako tá CD-romka. Všetko je to o dizajne, hej. Tento šuflík je od značky Orico. Čiže je to len také, hej, že on sa tu len takto vsunie. Dokonca tento šuflík nemá ani tú krytku, neviem, či toto chcete dať dole. Niekedy sa táto predná krytka dá dať aj dole a viete si túto krytku dať potom na ten nový šuflík tak, aby to vyzeralo stále ako CD-romka, pretože teraz to vyzerá takto, hej. Teraz to vyzerá takto, je to také ako keby odkryté. Ale to nevadí, no. Zatiaľ to necháme takto. CD-romku máme vybranú. Harddisk, starý harddisk máme nainštalovaný tiež. Teraz to už len zložiť celé dokopy, hej. Teraz si dáme tu na touchpad. Touchpad. Tu je takýto slot, vám ukážem, aby ste videli opäť znova. Hej, tu vám ukážem. Tu sú hneď vedľa rámky, tu máme touchpad, hej, no a hneď vedľa rámky sú takéto sloty. Tu je jeden takýto slot pre touchpad a tu je ďalší slot, neviem prečo, a tu je ďalší slot. No a tento slot je pre
klávesnicu, hej, ktorú si potom neskôr namontujeme, to si ukážeme. Takže ideme to celé namontovať. Tu na klávesnica nejde, túto klávesnicu ešte si bude musieť kamarát vymeniť, hej. Dá sa objednať za, myslím, že tuším až 20 €. Ja by som už to nemenil, skôr by som kúpil nejakú Bluetooth klávesnicu, vložil tu na USBčku a mal to bezdrôtovo, hej. Lebo kúpite už dneska myšku aj klávesnicu Bluetooth za nejakých 15-20 €, hej. Takže to je, neoplatí sa 25 € za takúto klávesnicu, neviem, či sa to oplatí, to už je na vás, tiež zvážte, hej, možnosti, pretože možnosti stále sú. OK, tu idú dve šrubky, ešte na tento touchpad, jedna šrubka a druhá šrubka. Čiže klávesnicu si dáme takto bokom. Čiže touchpad pekne drží, teraz sa už nepohne. Ešte jednu vec som chcel. Teraz keď to máme takto, predtým keď som zapol klávesnicu mi to blblo, hej. Nemohol som vôbec zapnúť počítač, keď som tam dal klávesnicu, pretože tam je nejaký skratek v klávesnici alebo čo. Teraz som ju zapojil, vyčistil som ju ešte alkoholom, tak uvidíme možno, že či ju chytne, či ju nechytne, ale pochybujem, že táto klávesnica dostala už nejaké svoje grady, hej. A neviem, či pôjde, takže uvidíme, vyskúšame. Takto. Klávesnica nejde, ale počítač nám ide, takže môžem to s touto klávesnicou pekne cez USBčko nastaviť, spustiť systém obvyklým spôsobom. Tak, skúsime. Ale viete, čo sa tu deje? Klávesnica nám svieti. Tu nám svieti niečo. Znamená, že do klávesnice prúd ide. Uvidíme, no, že či nabehne po spustení Windowsu, či ju zoberie Windows, či nie, ale pochybujem. No ľudkovia, tu ináč teraz sa momentálne zapol Windows 7, alebo sa zapína. Ten Windows sám o sebe sa zapína minimálne 5 minút. Potom pokiaľ načítaš všetky programy, ktoré tam sú, asi 2 alebo 3, nič tam není pomaly, tak to trvá ďalších 10 minút a potom keď si chcete otvoriť internetový prehliadač, tak on sa otvorí, ale keď si chcete načítať nejakú stránku, tak to trvá ďalších 10 minút. Normálne, pokiaľ sa dostanete k nejakej stránke, tak to zabere nejakých 20 minút alebo pol hodinu. No a na novom harddisku, ja si myslím, že do minúty máte načítanú už aj stránku, proste naloadovaný Windows, načítanú stránku a všetko frčí tak ako má. Takže neviem, či teraz ešte chvíľku počkám, pokiaľ to nabehne, ale táto, nemám asi na to čas. Chcete reštartovať počítač? Jasné. OK. Konečne som sa dostal k tomu, aby som reštartoval počítač. Dobre, čiže F10. Rýchlo sme v BIOSe. Takže táto klávesnica nefunguje. Budeme musieť odpojiť. Takže spravíme to takto. Rovno to odpojím ešte teraz. Pokiaľ to ide. Dáme tu iba takto tento kablik, aby to nešpatil. A môžeme vidieť už aj tu, ľudkovia, že rámka je úspešne nainštalovaná. Predtým sme tu mali 4 GB RAM, hej, memory size. Teraz tu máme krásnych 8 GB. A môžeme vidieť, že je tu i3 M380. Takto, mohli by sme to upgradeovať na i7 640M. Tu je aj video, našiel som na YouTube, ako to chalan pekne vymenil. Je to úplne easy, hej. Malo by to byť ešte jednoduchšie ako vyčistenie toho ventilátora. No a teraz vlastne v BIOSe sme kvôli tomu, aby sme si nastavili ten bootload. Čiže nastavíme si bootload, boot options, tu sme.
Čiže boot options. CD-ROM nič, pretože CD-ROMku už nemáme. Optical disk nie, notebook hard drive. Takto. OK, external SATA drive. Notebook hard drive. Skúsime to savenúť, uvidíme, čo to spraví. Čiže accept, enter. Teraz či to pomôže, čiže save, change and exit. Takto, yes, OK. Teraz by sa nám mal zapnúť hard disk Windows 11, hej, z nového hard disku. Pozrite sa na ten bootload. A už sme tu, ľudia. To bolo všetko, hej. Napíšeme si heslo. Teraz sa to nabotuje a máme nabotovaný Windows. Prídem, zapnem si aj tento. Normálne internetový prehľadač, už ho mám zapnutý. Hneď prídem, zapnem Google, mám tu Google, ľudia. Pár sekúnd. Vidíte, aký to je rozdiel, keď si zmeníte hard disk? To je neskutočný rozdiel. A poďme sa pozrieť na hlučnosť, hej. Tak toto som dal predtým kamerku. Čiže takto znel vetrák pred vyčistením. No a takto ide vetrák na maximum po vyčistení. No a teraz môžeme vidieť, že otáčky vetráku už aj spadli, pretože už je všetko načítané vo Windowse a notebook je krásne tichučky. Viete, ľudia, jak sa to všetko pekne dá spraviť. Úplne super. Takže ešte jednu vec sme zabudli. K tomu si vypneme počítač, pretože máme tu ešte túto srandu. Tu máme starú baterku, hej. A my sme do toho notebooku kúpili ešte aj novú baterku, aby dokázal ísť v podstate nielen na kabel, ale aj mimo kábla. Takže tomuto notebooku dáme aj novú batervočku. Takže toto je stará baterka, nová baterka, hej. Vypneme si počítač, založíme baterku. Neviem, či sa môže baterka zakladať počas zapnutého počítača. Ja to pre istotu vypnem. Myslím si, že lepšie to je vypnúť. Predsa len keby ste to nejak tam založili alebo niečo, môže tam nastať nejaký skrat. Takže radšej toto eliminujeme, hej, túto možnosť. A tu si ešte dáme tento predný panel. Hej, všetko si tu už zmontujeme, tak aby to bolo super. Ten kryt už je nejaký podeformovaný tu z tej časti, také to je už trošku, ten notebook vidieť, že dostal trošku na frak, takže takto si to dáme. A teraz tento kryt držia 3 šrubky, ktoré máme tu na, hej. OK, pozrieme sa, či to drží, či to bolo toto. Áno, drží to, už to nejde nikde, hej, krásne to drží. Takže klávesnica nám drží, toto nám drží, všetko tu je OK. Teraz si tu dáme novú baterku, teraz ktorá bola tá nová? Táto či táto? Jasné, táto je nová, pretože tu nám píše značka HP, hej, táto je originál, HPčko. No a tu máme replace battery, hej, napísané, takže táto je nová. Zasunieme si novú batériu. Takto. Nová batéria je na mieste, budeme ju musieť ešte trošku nabiť. No a ešte tu na vzadu nám chýbajú dve šrubky. Jedna šrubka, druhá šrubka a je to vybavené.
Skúsime si ho ešte raz zapnúť. Skúsime teraz bez baterky. Neviem, že tá baterka stála síce asi niekoľko mesiacov na sklade. Ešte aj my sme ju kúpili asi pred mesiacom. A ja som bol preč odcestovaný a teraz som sa vrátil, takže až teraz som mohol tento notebook dať dokopy. Takže neviem, vyskúšame si to zapnúť. Samozrejme, teraz to nenabehne, baterku bude treba nabiť. A niečo nabehuje. Je tam polka baterky. Dobre, takže všetko je v pohode. Vidíte ten bootload? To je proste neskutočné. Jaké to je rýchle, hej? Aha, nemám zapnuté USBčka, čiže klávesnica nereaguje. Zapneme si klávesnicu, myšku a už to ide. Ľudia, hotovo. Takto vyzerá Fungel nový 10-ročný, vlastne 14-ročný, už je rok 2024 pomaly. A toto je z roku 2010, takže 14-ročný notebook môže fungovať ako nový. Ďakujem, pozrite sa, ako teraz ide, hej, pri druhom spustení. No a takýto je zvuk po treťom štarte s novým harddiskom a s vyčisteným ventilátorom a prepastovaným CPUčkom. Takže ľudkovia, máme hotovo. Toto video bolo o tom, ako si vylepšiť notebook. No a v tomto notebooku sme vymenili baterku. Nová batéria nás vyšla na 22,87 €. Dokúpili sme do ňoho novú rámku 4 GB, čiže pôvodnú 4 GB rámku sme navýšili o ďalšie 4 GB. Dokopy už tam máme 8 GB. Nová rámka nás stála 15,87 €. Ďalej sme kúpili do tohto notebooku nový SSD disk 500 GB, ktorý nás vyšiel na 28,90 €. 28,90 €, tak. No a potom sme kúpili pre ten starý pôvodný disk šuflík, hej, od Orica, ktorý sme vymenili za túto CD-romku. No a tento šuflík nás vyšiel na 7,51 €. Dokopy celý tento upgrade nás vyšiel na 75,15 €. Zabudol som ešte pripočítať ešte jednu vec. Dokúpili sme do tohto notebooku aj komplet Fungel nový Windows, ktorý nás vyšiel na 7,90 alebo nejak tak. Čiže dokopy celý tento systém nás vyšiel na 83 €. No a ešte by sme tu mohli do tohto notebooku dať nový procesor, tak ako sme si spomínali, pretože tu je i3. No a táto doska podporuje z tej istej rady i5 a dokonca ešte aj i7, hej. No a ako sme si spomínali, tak i7 dokáže ísť až na 3,5 GHz. Táto i3 dokáže ísť len na 2,5, čiže ak by sme upgradeovali ešte do tohto notebooku nový procák, čiže tú i7, tak opäť by sme si zvýšili výkon o nejaký ten level vyššie. No a takýto procesor, ja som našiel na AliExpresse, tak tento procesor sa dá kúpiť. Určite sú to už používané procesory, pretože sú to staré procáky. No ale takýto procesor sa dá kúpiť za nejakých 22 až 25 €, čo je absolútne za mňa nič. No a pri hrách to môže urobiť obrovský rozdiel, hej, pretože takt o 1 GHz 2,5 versus 3,5 GHz je trošičku rozdiel. Takže ľudkovia, sme na konci tohto videa. Dúfam, že sa vám aj takéto video páčilo. Ak áno, hoďte po toto video like. Ak sa chcete na niečo opýtať, tak napíšte to dole do komentára. Nebojte sa, kľudne sa opýtajte. Ja sa vám pokúsim poradiť, ak budem vedieť. No a čo viac dodať, ľudkovia, stay free. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.